Ahojte, dnes budeme akože čo robiť, keď vás bolia kluby na nohách, takže poďme na to, lebo musíte si hlavne pripraviť krém a na to si dať a k tomu potrebujeme ešte fén, takže poďme na to. Najprv musíte krém otvoriť a namazať si ho na nohu, to tam všade, kde vás tá noha bolí, takže ale nesmiete to zase prehnať, tak ako ja, trošku veľa som si dala, ale to nevadí, proste to musíte chvíľu masírovať a to, čo ste si dali, buď po celej nohe, aby vás náhodou aj ostatné bolelo, alebo iba tam, kde vás to teraz bolí. Trochu mi to trvá, ale je to dosť ťažké, ale že viete, veď. Ale to musíte až, aby to nebolo ani vidieť veľmi, ani trochu, čo veľmi. Nemá to vôbec vidieť, ale masnú môžete mať. A teraz ideme to fénovať. Fén musí byť trošku na, akože na číslach, ja to mám 1, 2, 3 a musí byť na dvojke, ale nie je moc blízko, pokiaľ nechcete, aby vám zhorela noha. A potom to fénujete, lebo určite mať také... Veronika, vypiť, teraz. A to sa volá reumatické bolesti a potom ešte ten krém to viac roztopí a ten krém sa potom usadí do vašej nohy. Takže preto to fénujete. Všetko pomáha na bolesti. Chvíľu to budem fénovať. A po 10 minútach môjho fénovania, čo sa stalo? A teraz ste si fénovali. Tak, teraz si dáte no, čaj. Ahojte, tak keď vás bude ešte niekedy boliť, musíte hlavne popíjať čaj. A potom... Keď vás to ešte stále trochu bolí. Viete, lebo to je dobré, alebo akože proti bolesť také čaje. Potom vás to nebude bolieť ani nič. Takže tento lifehack robte, keď vás to ešte bude bolieť noha, lebo to nejak veľmi pomáha, to je také dobré na to. To vám odporúčam. A ešte ten fén hlavne musíte používať vtedy, keď vás bolí noha, alebo nejaký ohrievač, ale to je jedno, lebo všetko môžete mať vedľa radiátoru, len vážne, nech sa vám táto noha nespáli, ale, lebo ten krém potom sa veľmi rýchlo roztopí a môže aj vypiec. Alebo že vy ste to zle spravíte. A potom to nebude dobré, ale keď vás tá noha ešte trochu bolí teraz, tak musíte to chvíľu masírovať a nie hneď zase dávať veľa krému ako ja. Tam si trochu čo.